môjim tipom je používať aktívny jazyk, nie pasívny jazyk. Ten aktívny jazyk je napríklad napísali sme článok o tom a tom versus pasívny jazyk je v tomto článku je napísané o tom a tom. Keď to nie je nevyhnutné, tak sa týmto pasívnym slovesám alebo teda trpnému rodu čo najviac vyhýbajte, pretože to znie neprirodzene a je pre nás prirodzenejšie používať práve ten činný rod a tie aktívne formy slovies, pretože sú aj priamejšie a dynamickejšie a to vyjadrovanie potom neznie tak strojene. Ako napríklad môžete vidieť na tomto ozname, ktorý je z nejakého akvaparku. Je tam, že vlastne bude prebiehať povinná odstávka, areál bude uzavretý, prevádzka bude spustená, pričom by sa to dalo povedať vlastne, že areál pre verejnosť v tom čase uzavrieme a vlastne akvapark znova otvoríme vlastne 10. septembra podľa otváracích hodín. Čiže samozrejme má to nejaké výnimky a takýmito výnimkami sú napríklad vedecké vyjadrovanie alebo politické prejavy alebo môže to byť spravodajstvo. V akademickom vyjadrovaní sa teda často používa trpný rod, ale v tejto komunikácii to samozrejme to používanie má svoje odôvodnenie. Ďalším typom pre zrozumiteľnosť a jednoduchosť textu je vyhýbať sa vlastne rôznym cudzím slovám alebo rôznym zložitým výrazom. Ak ich viete nahradiť zrozumiteľnejšími, tak to určite spravte. Vašim textom by mal rozumieť aj nejaký bežný stredoškolák alebo ešte lepšie, keď to je nejaký žiak 2. stupňa základnej školy. Ak je ten text naformulovaný tak, že ho pochopí vlastne aj žiak, tak je to najlepšie vlastne aj pre tú zrozumiteľnosť, aj pre to pochopenie. Samozrejme výnimkou je, že keď píšete pre nejakú odbornú cieľovú skupinu alebo ide o nejaký vysoko špecializovaný produkt alebo službu, tak vtedy je to zložitejšie vyjadrovanie alebo vlastne tie nejaké odborné výrazy alebo tie cudzie slova sú na mieste. Ale naozaj musíte si byť istí, že tá vaša cieľová skupina im bude rozumieť. Stále je lepšie vlastne tých ľudí, s ktorými sa snažíte komunikovať, je lepšie trošku podceniť a radšej sa im snažiť viac vecí dovysvetliť alebo naozaj použiť tie jednoduchšie výrazy, ako sa spoliehať na to, že tí ľudia budú rozumieť nejakým cudzým slovám alebo teda tým odborným výrazom. Často pre vás je, keď ste v tej problematike už teda doma, tak pre vás ten výraz môže byť naozaj prirodzený, používate ho vlastne každý deň, ale pre tých ľudí to vôbec nemusí byť bežný výraz, s ktorým sa oni už niekedy stretli, tak je lepšie im to vlastne dovysvetliť. Pretože nechcete, aby ten človek z tej vašej komunikácie si musel ísť to slovo nejakým spôsobom možno vygoogliť alebo pozrieť v slovníku, pretože vtedy je veľká šanca, že sa vlastne už k vám znova nevráti. Alebo teda, ako sme už spomínali, tak môže sa cítiť nejakým spôsobom možno až hlúpo, že vlastne nerozumie tomu, čomu vy nejakým spôsobom hovoríte. Ďalšou vecou, na ktorú treba myslieť pri tvorbe textov, je to, že tie prvé slova sú to najdôležitejšie, čo vlastne dávate do vašej komunikácie a práve tie prvé slova, alebo dokonca často až prvé 2 slova, ktoré použijete, môžu rozhodnúť o tom, či tí ľudia budú čítať ďalej. Ľudia si webové texty často vôbec nečítajú, ale skôr iba skenujú. Na základe toho sa teda rozhodnú, že či sa vlastne do toho textu začítajú alebo nie. A jedným z najčastejších vzorov toho skenovania je taký vzor písmena veľkého F. Čiže tí ľudia si pozrú možno nejakú prvú vetu, pozrú si nejaké úvody tých možno ďalších odsekov, naozaj to iba preletia
A teda ten začiatok textu ich buď presvedčí, že nechcú len skenovať, ale chcú sa aj do toho vášho textu začítať, alebo sa, ak to nejaké vaše posolstvo alebo tú pointu celého textu umiestnite niekde na koniec, tak sa tí ľudia k tomu nemusia vôbec ani dostať. Napríklad na Facebooku, keď píšete nejaké facebookové reklamy alebo sponzorujete možno príspevky, tak ten čitateľ tam východiskovo vidí iba nejakých 125 znakov a pri tých dlhších textoch, samozrejme vy môžete napísať na Facebooku aj dlhší text do toho primary textu alebo do toho statusu, ale pri tých dlhších textoch vlastne tá reklama musí natoľko zaujať, aby si chcel rozkliknúť vlastne celý ten text toho príspevku a dočítal sa až do konca, kde možno vy práve používate tú výzvu na akciu. Čiže už stále sa snažíte toho človeka zaujať v úvode a odkomunikovať to vaše hlavné posolstvo už v tom úvode textu. Ideálne možno v titulku alebo v nejakom perexe alebo v tých prvých odsekoch, aby ste toho človeka vlastne vtiahli a aby ste mu čo najskôr dali to posolstvo, pretože ľudia naozaj nemajú ani čas, ani trpezlivosť, aby každý jeden text, ktorý počas dňa vidia, tak aby si ho prečítali celý a dostali sa až k nejakej pointe, ktorá je možno ďaleko na konci. Čiže s tým súvisí aj to, že je lepšie sa vyhnúť nejakým vágnym prvým vetám a nejakej vate, ale ísť rovno k veci. A možno až potom skôr tým ľuďom dovysvetliť a doplniť ten celý kontext alebo ten možno obraz, do ktorého chcete to vaše posolstvo zasadiť, ako napríklad v tomto príklade, kde je najprv nejaký opis toho, aká je atmosféra počas adventu, že je to čarovné obdobie a tak ďalej a tak ďalej. A vlastne až v nejakej polovici tohto dlhého textu sa dostávame k tomu, že by sme boli radi, keby ste nám vlastne tieto nejaké chvíle vianočnej prípravy poslali vo forme fotky do súťaže. Čiže keby sme tam z tohto príspevku vyškrtli celú prvú polovicu, tak tento príspevok by absolútne nestratil nič zo svojej informačnej hodnoty a vlastne ešte by možno bol aj efektívnejší, pretože tí ľudia by hneď v úvode sa dočítali informácie o tom, že majú vlastne odfotiť, ja neviem, svoje vianočné pečivo alebo nejaké svoje prípravy na Vianoce a je tam nejaká súťaž o cenu. Ďalším typom je snažiť sa písať z perspektívy používateľa, čiže nesústrediť sa vlastne na tú našu značku alebo na tú našu organizáciu a vlastne neopisujte, čo je skvelé na tej našej značke alebo na tých našich produktoch, ale snažte sa sústrediť práve na pohľad toho zákazníka a ako môže tá značka alebo ten produkt alebo služba vyriešiť problémy alebo naplniť potreby toho používateľa alebo potenciálneho zákazníka. Čiže hlavný fokus by mal byť práve na používateľa a nie na samotnú značku. Tu som tiež uviedla zo pár príkladov, kde je to naozaj o tom, že tieto všetky značky hovoria o tom, že čo oni robia, ale ten čitateľ sa vôbec nemusí stotožniť s tým, alebo nemusí mu byť jasné, čo to znamená pre ňo, alebo prečo by vôbec ho malo zaujímať to, že táto značka niečo také robí, čo akže teda môže to stavať teda do nejakého dobrého svetla, ale ten zákazník nemá vôbec dôvod sa tomu venovať, alebo nejako to nevytvára s ním vzťah, pretože je to veľmi zamerané iba čisto na tú značku a na nejaké ego tej značky.